Dovolte mi zde srdečně přivítat Filipa Floriančiče, posilu analytického týmu Investing Fox, kde přináší své bohaté zkušenosti z kapitálových trhů. Více než 5 let aktivně obchoduje a během té doby si osvojil jak fundamentální, tak technickou analýzu na špičkové úrovni. Úspěšně prošel FTMO Challenge a pyšní se rovněž certifikátem elitního tradera od Funded Next. Cílem jeho dnešní prezentace je projít investiční možnosti z pohledu retailového investora a také ukázat, jak nastavit investiční strategii s cílem efektivního spravování kapitálu v různých tržních podmínkách. Zaměří se na strategie, nástroje jako akcie, ETF či deriváty a také na řízení rizika, aby vaše investice byly co nejefektivnější. Osobně si myslím, že jeho praktické tipy budou skvělým startem pro kohokoliv, kdo chce své investice posunout dál. Filipe, předávám vám slovo. Tešíme sa na prezentácii. Ďakujem za slovo. Cieľom mojej dnešnej prezentácie je pozrieť sa na investičné možnosti z pohľadu retailového investora. Možno ste tento termín už počuli, ale koho to vlastne označuje? Ako retailový investor sa označuje jednotlivec, ktorý investuje vlastný kapitál, či už na kapitálových trhoch, v realitách alebo iných rôznych aktívach. A to najčastejšie prostredníctvom brokerov alebo investičných platformiem. Oproti inštitucionálnym investorom, ako sú banky, fondy či poisťovne, má retailový investor obmedzenejší kapitál a prístup k menšiemu objemu informácií. Preto je dôležité správne pochopiť investičné možnosti. Dôvodov je viacero. Poprvé, správna diverzifikácia portfólia, a to z geografického aj sektorového hľadiska, môže výrazne ovplyvniť výnosy a stabilitu investícií. Napríklad niekto, kto investoval výhradne do technologických akcií v USA, mohol zažiť počas rokov 2020 a 2021 relatívne vysoké výnosy, pričom naopak v roku 2022 čelil poklesom. Diverzifikácia kapitálu medzi rôzne sektory, ako je zdravotníctvo, energetika či spomínané technológie, tak dokáže podstatne znížiť riziko a zabezpečiť stabilnejší rast. Ďalším dôležitým aspektom je aj tolerancia voči riziku. Každý investor by si mal položiť otázku, či je ochotný akceptovať krátkodobé straty v prospech toho dlhodobého rastu, alebo či skôr preferuje stabilitu s nižšími výnosmi. Niektorí investori uprednostňujú agresívne stratégie s vysokým potenciálnym ziskom, ale aj možnosťou výraznej straty, zatiaľ čo iní sa cítia komfortnejšie s konzervatívnym prístupom, ako napríklad dividendové akcie alebo dlhopisy. Tretí faktor je časový horizont, teda obdobie, na ktoré investor plánuje držať tie svoje investície. Krátkodobí investori alebo skôr obchodníci často sledujú trh na dennej báze a snažia sa profitovať z oboch smerov cenových pohybov. Naopak, dlhodobí investori majú stratégiu postavenú na rokoch či až 10 ročiach. To nás privádza k jednému zásadnému rozdielu. Obchodovanie versus investovanie. Obchodovanie, alebo z anglického slova trading, ktoré pozostáva zo stratégií, ako sú zamerané na krátkodobé pohyby cien. Typicky sú v tomto prípade využívané rôzne deriváty ako CFD, opcie alebo futures. Na druhej strane, investovanie znamená nákup aktív s cieľom dlhodobého zhodnotenia kapitálu. A to je často spojené s nižšou frekvenciou transakcií a vyššou stabilitou. Ďalej sa presuniem na klasické investičné možnosti. Keď sa retailový investor rozhodne zhodnocovať svoj kapitál, väčšinou siaha po klasických investičných možnostiach, ktoré sú overené a dobre známe. Medzi tie najpopulárnejšie nepochybne patrí investovanie do akcií a ETF fondov. Ako už pri investovaní býva zvykom, každá z týchto možností má svoje výhody a zároveň nesie aj určité rizika, ktoré si investor musí ešte pred uzatvorením investície uvedomiť. Akcie a ETF fondy patria medzi najčastejšie využívané nástroje a dôvodom je ich jednoduchá dostupnosť cez online brokerov, široká ponuka a podieľať sa na raste tých najväčších svetových spoločností. Akcie teda predstavujú podiel na firme
Ak si niekto kúpi akcie Apple, stáva sa akcionárom a môže mať nárok na podiel zo zisku vo forme dividend. Cena akcií sa mení na základe výsledkov spoločnosti, ktoré firmy reportujú kvartálne a tiež trhového sentimentu. ETF, teda burzovo obchodovaný fond, fungujú trochu inak. Namiesto nákupu jednej konkrétnej spoločnosti, investor kupuje celý balík spoločnosti, čím automaticky rozkladá riziko. Napríklad ETF, kopírujúce index S&P 500, sleduje výkonnosť 500 najväčších amerických firiem. Takže ak sa jednej firme nedarí, ostatné v indexe to môžu vyvážiť. Práve diverzifikácia je tou najväčšou výhodou ETF oproti individuálnym akciám, pretože umožňuje znížiť volatilitu a chrániť investora pred veľkými stratami v prípade prepadu jednej spoločnosti. Okrem toho ETF nevyžadujú také dôkladné analyzovanie jednotlivých spoločností, keďže investor investuje do celého segmentu trhu. Akcie však majú potenciál vyšších výnosov, najmä ak investor trafí firmu, ktorá zažije obrovský rast. Riziko je však neporovnateľne vyššie, pretože ak spoločnosť skrachuje, investícia môže byť úplne stratená. V prípade ETF je pokles miernejší, pretože pokles jednej firmy ovplyvní fond len minimálne. Pri výbere trhu, kam chce investor vložiť svoj kapitál, je jednou z prvých otázok, či investovať lokálne alebo globálne. Hoci český a slovenský kapitálový trh ponúka určité investičné príležitosti, v porovnaní s americkým trhom sú výrazne menej atraktívne. Prečo teda retailoví investori vo veľkej miere uprednostňujú americký trh pred tým českým alebo slovenským? Dôvodov je niekoľko. Od likvidity, veľkosti trhu až po diverzifikáciu a inovácie. Prvým zásadným faktorom je veľkosť a likvidita trhu. Americký kapitálový trh je najväčší a najlikvidnejší na svete. Burzy ako New York Stock Exchange alebo Nasdaq majú trhovú kapitalizáciu v desiatkách miliard dolárov, čo znamená, že sa tam denne zobchodujú akcie za násobne vyšší objem, ako je tomu v Európe. Retailový investor tak má istotu, že ak si kúpi spoločnosti ako Apple, Microsoft alebo Tesla, môže ich kedykoľvek predať bez výraznej straty na likvidite. Naopak slovenský a český kapitálový trh sú pomerne malé s obmedzeným počtom obchodovateľných titulov a podstatne nižšou likviditou. Ak si investor kúpi akcie spoločnosti obchodovanej na pražskej alebo bratislavskej burze, môže mať problém ich rýchlo predať za výhodnú cenu, najmä ak teda ide o menej obchodovateľnú firmu. Druhým dôležitým faktorom je diverzifikácia a šírka investičných možností. Americký trh ponúka tisíce spoločností z rôznych sektorov, od technologických gigantov cez farmaceutické firmy až po energetiku a spotrebný tovar. Okrem akcií je v USA obrovská ponuka ETF fondov, dlhopisov a derivátových produktov, ktoré umožňujú investorom rozložiť riziko a prispôsobiť svoje portfólio individuálnym potrebám každého z nich. Naopak slovenská burza je extrémne obmedzená a pražská burza ponúka len niekoľko desiatok titulov, pričom dominuje hlavne bankový a energetický sektor. Pre investora, ktorý hľadá široké spektrum investičných možností, je teda americký trh jednoducho neporovnateľne atraktívnejší. Ďalším dôležitým aspektom je inovačný potenciál a rastové príležitosti. Najväčšie technologické firmy na svete sú americké. Amazon, Apple, Nvidia, Google či Meta, práve tieto spoločnosti generujú pre investorov obrovské výnosy. Americká ekonomika je dlhodobo centrom technologického pokroku, čo znamená, že investori majú možnosť podieľať sa na raste spoločnosti, ktoré definujú budúcnosť priemyslu. Naopak, český a slovenský trh je skôr tradičný, kde dominujú banky, energetické spoločnosti a niekoľko priemyselných podnikov. Rastový potenciál týchto spoločností je obmedzený v porovnaní s americkými firmami, ktoré expandujú globálne a inovujú v odvetvách ako je umelá inteligencia, cloud alebo elektromobilita.
Okrem samotných spoločností zohráva veľkú úlohu aj regulácia a prístup tých retailových investorov k trhu. Americká burza je mimoriadne transparentná, regulovaná a otvorená pre zahraničných investorov. Prakticky každý retailový investor si môže cez brokera jednoducho kúpiť americké akcie a ETF, pričom poplatky za obchodovanie sú vo väčšine prípadov minimálne. Naopak investovanie na pražskej burze alebo bratislavskej môže byť o niečo komplikovanejšie. Poplatky sú vyššie a výber spoločností je značne obmedzený. Zásadnou výhodou amerického trhu je aj historická výkonnosť. A index S&P 500, ktorý zahŕňa 500 tých najväčších amerických spoločností podľa údajov z Investopedie, dlhodobo dosahuje priemerný ročný výnos v rozmedzi 8 až 10%, pričom v rastových rokoch môže tento výnos dosahovať až 15 až 20%. Slovenský a český akciový trh nemajú porovnateľnú výkonnosť a z dlhodobého hľadiska nie sú ani také stabilné pri tom zhodnocovaní kapitálu. V konečnom dôsledku je teda americký kapitálový trh pre retailových investorov oveľa atraktívnejší ako ten český a slovenský. Ponúka investičných možností, vyššiu likviditu, lepšie diverzifikáciu a prístup k najinovatívnejším spoločnostiam na svete. Aj keď môže byť lákavé investovať do lokálnych firiem, globálny pohľad a investície do amerických aktív dávajú retailovým investorom oveľa lepšie možnosti na dosiahnutie dlhodobých výnosov a efektívne riadenie rizika. Ďalšou tradičnou investičnou možnosťou sú reality, ktoré sú považované za stabilnú a dlhodobú investíciu. Pre mnohých investorov je kúpa bytu alebo domu na prenájom spôsob, ako si vytvoriť pasívny príjem. Výhodou je, že nehnuteľnosti majú tendenciu zhodnocovať sa v čase a zároveň generovať stabilný cash flow. Na investovanie do realít má aj svoje nevýhody. Vyžaduje si vysoký vstupný kapitál a je spojené s nákladmi na údržbu, dane a existujú tu aj potenciálne problémy s nájomníkmi. Alternatívou k priamému vlastníctvu nehnuteľnosti sú tzv. REITy. Tzv. Realitné investičné fondy, ktoré umožňujú investovať do komerčných nehnuteľností ako kancelárske budovy či hotely bez toho, aby investor musel kúpovať fyzickú nehnuteľnosť. Výhodou REITov je nízky vstupný kapitál, vysoká likvidita a pravidelné dividendy, ktoré môžu dosahovať okolo 5% ročne. No aj REITy majú svoje riziká. Sú citlivé na úrokové sadzby a vývoj realitného trhu, čo môže spôsobiť ich cenové výkyvy. Nakoniec tu máme kryptomeny. Počas posledného 10-ročia sa kryptomeny ako Bitcoin a Ethereum stali jedným z najdiskutovanejších investičných nástrojov. Na jednej strane ich investori považujú za nový typ digitálneho aktíva, no na druhej strane sú často vnímané ako vysoko špekulatívny nástroj. Bitcoin si za posledné roky získal reputáciu tzv. Digitálneho zlata, teda aktíva, ktoré by mohlo fungovať ako uchovávateľ hodnoty v prípade ekonomických kríz. Ethereum na druhej strane je zase známe svojimi smart kontraktami, ktoré umožňujú tvorbu a vznikanie nových decentralizovaných aplikácií. Okrem nich existujú tisíce altcoinov, no ich úspešnosť je vysoko nepredvídateľná. Niektoré dosahujú obrovské zisky, iné z trhu úplne zmiznú. Hlavnou výhodou kryptomien je ich potenciál vysokého zhodnotenia a fakt, že nie sú kontrolované centrálnymi bankami. Zároveň sú však extrémne volatilné a keďže ich cena môže v priebehu pár mesiacov narásť o stovky percent, ale rovnako rýchlo aj klesnúť. Ďalším rizikom je regulácia. Vlády môžu zavádzať pravidlá, ktoré ovplyvnia ich využitie a cenu. No aj napriek týmto výzvám zostávajú kryptomeny atraktívnym nástrojom pre investorov, ktorí sú ochotní podstúpiť vyššie riziko ako pri kvalitných akciových spoločnostiach, výmenou teda za možnosť vysokého zisku. Akcie, ETF, reality, kryptomeny teda ponúkajú širokú škálu investičných možností pre retailových investorov, no každá z nich má svoje špecifika.
Akcie ETF sú ideálne pre tých, ktorí hľadajú dlhodobý rast, rejty poskytujú stabilný výnos a pasívny príjem a kryptomeny môžu byť zaujímavé pre tých, ktorí sú ochotní akceptovať vysokú volatilitu. Každý investor by si mal teda vybrať investičnú stratégiu, ktorá zodpovedá jeho cieľom, časovému horizontu a toleranciu voči riziku. No a práve tieto faktory určujú, aké investičné nástroje sú pre retailového investora najvhodnejšie. A na to sa pozrieme v ďalšej časti. Keď sa povie retailový investor, hovoríme teda o bežnom človeku, ktorý, ako som už spomenul v úvode, investuje svoje vlastné peniaze. Väčšinou ide o individuálnych investorov, ktorí nemajú neobmedzený kapitál ako veľké fondy či banky. Ich investície sú často závislé od výšky úspor alebo pravidelného príjmu. Preto si musia dobre premyslieť, aké riziko sú ochotní podstúpiť a ako rýchlo potrebujú mať prístup k svojim peniazom. Pri investovaní si každý retailový investor musí položiť otázku. Idem na dlhodobý alebo krátkodobý časový horizont. Dlhodobí investori kupujú aktíva a držia ich roky, zatiaľ čo krátkodobí sa snažia profitovať z krátkodobého pohybu na trhu. Ďalším faktorom je výber medzi rastovými a hodnotovými akciami. Od rastových spoločností sa očakáva rýchlejšie zhodnotenie, no nie sú priamo úmerne tomu aj väčšie riziko. Naopak, hodnotové akcie sú stabilnejšie, ale ich potenciál rastu býva miernejší. Ide teda o to, aký prístup najlepšie vyhovuje vášmu rizikovému profilu a cieľom. Keď sa pozrieme na súčasný stav retailového investovania, vidíme, že sa nachádzame v období veľkých zmien. Retailový investor už nie je len nejaký človek, ktorý si raz za čas kúpi pár akcií na dlhodobé držanie. Dnešný retailový investor je omnoho aktívnejší, lepšie informovaný a využíva technologické nástroje, ktoré mu dávajú prístup k rovnakým dátam a investičným možnostiam, aké mali predtým len tí profesionálni investori. Jedným z najvýraznejších trendov v investičných portfóliách retailových investorov posledných rokov je dominancia práve technologických spoločností a umelej inteligencie. AI a technologické firmy ako Nvidia, Microsoft či Alphabet sa stali tými hlavnými ťahuňmi trhu, pričom investori vnímajú ich akcie ako kľúčové pre budovanie tej digitálnej ekonomiky. AI revolúcia spustila vlnu záujmu o spoločnosti vyvíjajúce čipy, cloudové riešenia a pokročilé algoritmy. Pričom práve tieto sektory dosahujú rekordné valuácie a objemy obchodov. Retailoví investori sú navyše priťahovaní nielen vysokým rastovým potenciálom týchto firiem, ale aj širokou medializáciou AI ako technológie, ktorá bude definovať nasledujúce dekády. Popularita investovania je do veľkej miery poháňaná technologickým pokrokom. Pred pár rokmi bolo investovanie cez mobil len akýmsi doplnkom počítačovým platformám, no dnes je to úplný štandard. Každý retailový investor má doslova burzu vo vrecku a môže kedykoľvek vstúpiť na trh alebo upraviť svoje portfólio pár klikmi v mobilnej aplikácii. Okrem toho sme svedkami nástupu umelej inteligencie a algoritmov ako nástrojov, ktoré pomáhajú investorom analyzovať trhové dáta, identifikovať investičné príležitosti a dokonca automatizovať ich stratégie. Kým v minulosti boli tieto algoritmy výsadou veľkých hedge fondov, dnes si aj bežný investor môže predplatiť služby, ktoré mu poskytnú analýzy a predikcie. No a nemôžeme zabudnúť ani na vplyv sociálnych sietí na investičné rozhodnutia. Platformy ako X, čo je bývalý Twitter, Reddit či TikTok sa stali obrovským zdrojom investičných informácií. Problémom však je, že nie všetky tieto informácie na sociálnych sieťach sú dôveryhodné, pričom retailoví investori často podliehajú aj tzv. FOMO efektu, čo je strach z premeškania príležitostí, čo ich neskôr vedie k impulzívnym rozhodnutiam.
Kľúčové je teda povedať, že ak niečo trenduje na TikToku, neznamená to automaticky dobrú investíciu. Práve preto je dôležité vedieť rozlišovať medzi kvalitnými analytickými dátami a čisto špekulatívnymi investičnými odporúčaniami. Mnohí investori majú k svojim hlavným investičným účtom vytvorené aj vedľajšie účty s cieľom tzv. Hedgingu alebo využitia špecifických krátkodobých pohybov. Na tento účel sa ale väčšinou využívajú CFD alebo Contracts for Difference, zmluva o rozdiele, čo je finančný derivát, ktorý umožňuje obchodníkom špekulovať na pohyb ceny aktíva bez toho, aby ho reálne vlastnil. To znamená, že keď obchodujeme CFD na akcie, commodity indexy alebo meny, v skutočnosti nekupujeme akcie danej spoločnosti ani nevlastníme zlato či ropu, len uzatvárame kontrakt so sprostredkovateľom, v tomto prípade s brokerom. CFD sú populárne hlavne kvôli flexibilite. Umožňujú obchodovať na rôzne trhy a to s nižším kapitálom, než by bolo potrebné pri priamom nákupe podkladového aktíva. Jednou z hlavných výhod CFD je pákový efekt. To znamená, že obchodník môže ovládať väčšiu pozíciu s menším kapitálom. Ak máme napríklad pákový pomer 1:10, znamená to, že pri vklade 1000 eur môžeme obchodovať s objemom až 10 000 eur. To znie atraktívne, no zároveň to výrazne zvyšuje riziko. Rovnako ako môžeme zarobiť viac, môžeme aj rýchlo prísť o celý kapitál. Ďalšou zaujímavou vlastnosťou CFD je možnosť spomínaného hedgingu. To znamená, že ak máme napríklad investované do akcií, ale očakávame pokles trhu, môžeme otvoriť short pozíciu s cieľom poklesu a môžeme tak znížiť straty. Hedging sa tak často využíva na ochranu portfólia. Na rozdiel od klasického investovania, kde sa realizujú iba nákupné pozície, pri CFD môžeme obchodovať aj na pokles. Máme teda dve základné možnosti. Long pozícia, teda tá nákupná. Ak očakávame, že cena aktíva porastie, otvoríme dlhú pozíciu, napríklad ak si myslíme, že cena zlata vzrastie, kúpime CFD na zlato a ak jeho cena naozaj stúpne, predáme so ziskom. Short pozícia, teda predaj na krátko. Ak predpokladáme pokles ceny, môžeme otvoriť túto krátku pozíciu. To v podstate znamená, že si požičiame aktívum a predáme ho za aktuálnu cenu s cieľom kúpiť ho neskôr za lacnejšiu cenu. Rozdiel medzi predajnou a nákupnou cenou je teda náš zisk alebo strata. Táto možnosť obchodovať na oboch stranách trhu robí CFD veľmi flexibilným nástrojom. Výhodou CFD brokerov je aj nízky vstupný kapitál. Niektorí umožňujú obchodovať už s pár desiatkami eur, čo znamená, že CFD sú sprístupnené širokému spektru obchodníkov. O niečo komplikovanejšie sú futures kontrakty, čo sú vlastne štandardizované zmluvy, kde sa dvaja účastníci dohodnú na kúpe alebo predaji určitého aktíva v budúcnosti za vopred dohodnutú cenu. Používajú sa najmä pri komoditách, indexoch a menách. Futures majú pevne stanovené termíny a podmienky, čo znamená menšiu flexibilitu oproti CFD. Ďalším derivátom sú opcie, ktoré dávajú držiteľovi právo, ale nie povinnosť, to je dôležité, kúpiť alebo predať aktívum za dohodnutú cenu v určitom čase. Existujú opäť dva typy. Call opcie umožňujú nákup aktíva za stanovenú cenu v budúcnosti. Put opcie umožňujú predaj aktíva za stanovenú cenu v budúcnosti. Teda rovnako. Keď sa pozrieme na štatistiky, zistíme, že mnoho retailových investorov dlhodobo nezarába, ba dokonca stráca peniaze. Prečo? Väčšinou nejde o zlé stratégie, ale o nesprávne riadenie rizika, nedostatočnú disciplínu a podľahnutie emóciám. Poďme si rozobrať 3 hlavné dôvody, prečo sa to deje a ako sa tomu dá potenciálne vyhnúť. Jeden z najväčších problémov retailových investorov je absencia jasnej stratégie pre ukončenie investície.
Veľa ľudí vstupuje na trh s nádejou, že cena pôjde tam, kam chcú, ale nemajú dopredu určené hranice straty ani cieľ zisku. Tieto limitné objednávky sa opäť týkajú skôr tradingu, ale osobne ich považujem za veľmi dôležité zakomponovať aj pri investovaní. Hlavne teda v prípade začínajúcich investorov. Predstavte si, že kúpite akciu alebo kryptomenu a cena začne padať. Bez tohto stop-loss pokynu sa často stáva, že namiesto racionálneho uzavretia pozície čakáte na zázrak a že sa cena otočí. No čím viac cena padá, tým väčší strach nastupuje a nakoniec predáte so zbytočne veľkou stratou. Na druhej strane chýbajúci take profit znamená, že keď cena prudko rastie, investori sa nechávajú uniesť eufóriou a čakajú ešte na väčšie zisky. Trh je ale nevyspytateľný. Často prichádza korekcia a keď cena začne klesať, panika spôsobí, že investor predá neskôr a to za oveľa horšiu cenu. Správne nastavenie stop loss a take profit úrovní je teda kľúčové pre riadenie rizika. Mali by ste si teda vopred stanoviť, koľko ste ochotní riskovať na jednu investíciu a zároveň si definovať realistický cieľ zisku. K tomuto je ale dôležité poznamenať, že tieto stratégie sú vyžadované predovšetkým pri jednotlivých rastových akciách, kde som, ako už spomenul, primárny cieľ vstúpenia na trh nie je dividendový výnos a stabilnejší vývoj, ale predovšetkým očakávanie silnejšieho exponenciálneho rastu ceny akcií. Okrem toho je rovnako dôležité ešte pred samotným vstupom stanoviť jasné kritériá toho, kedy je ešte investícia v platnosti a kedy bude vhodnejšie časť z nej odpredať. Napríklad, ak firma začne niekoľko kvartálov po sebe vykazovať zhoršené finančné ukazovatele, pričom aj výhľad samotnej firmy bude obmedzený, investor môže svoju investíciu upraviť. Ako ďalej? Každý investor je iný, preto neexistuje jedna univerzálna stratégia. Podľa rizikového profilu môžeme investorov rozdeliť na konzervatívnych, vyvážených a dynamických. Konzervatívni investori sa teda snažia o minimálne riziko a stabilný výnos, preto preferujú dlhopisy, dividendové akcie a indexové fondy. Vyvážení investori kombinujú bezpečné aktíva s tými dynamickejšími investíciami a často držia mix akcií, ETF fondov a realít. Naopak, dynamickí investori sú ochotní podstúpiť väčšie riziko výmenou za potenciálne vyšší zisk. Investujú do rastových akcií, kryptomien, startupov alebo špekulatívnych aktív. Dôležité je, aby si každý investor vybral stratégiu, ktorá zodpovedá jeho finančným cieľom a tolerancii voči riziku. Pri otázke minimalizácie rizika existuje stratégia Dollar Cost Averaging, DCA, ktorá pozostáva z pravidelného investovania rovnakej čiastky bez ohľadu na stav ceny podkladového aktíva. Takýto prístup si ale vyžaduje dlhodobejší časový rámec, keďže vstup nie je načasovaný podľa konkrétnejších kritérií a v konečnom dôsledku je určený pre investorov, ktorí nemajú v pláne sa trhu venovať pravidelne. Naopak pre investorov, ktorí majú v úmysle sa trhu venovať o čosi viac, je nevyhnutné, aby mali prístup ku kvalitným informáciám a dátam, na základe ktorých realizujú všetky svoje investičné transakcie. Medzi najlepšie zdroje informácií patria ekonomické portály ako Bloomberg, CNBC, MarketWatch či Yahoo Finance. Tie poskytujú aktuálne správy a analýzy. Rovnako kvalitný obsah je možné nájsť aj na stránkach brokerských firiem, ako je napríklad aj tá naša. Okrem toho je dôležité sledovať správy centrálnych bank a ekonomické ukazovatele, pretože rozhodnutia Fedu či ECB, makroekonomické faktory ako inflácia, HDP alebo úrokové sadzby výrazne ovplyvňujú trhy. Každý investor by si mal mať jasné v tom, aké sú jeho ciele a aké riziko je kvôli tomu ochotný podstúpiť.
Dôležité je neustále sa vzdelávať, sledovať trhy a diverzifikovať svoje portfólio. Neexistuje jeden správny spôsob investovania, kľúčové je nájsť stratégiu, ktorá najviac vyhovuje vám osobne. Ja ďakujem za pozornosť a prajem vám veľa investičných úspechov. Filipe, děkujeme moc, že jste nám ukázal, jak si retailový investor může chytře nastavit strategii. Vybrat nástroje jako akcie nebo ETF a držet rizika na uzdě. Věřím, že informace, které zazněly, ocení nejen retailový investor.